Mala to byť veľká láska. Na konci to bol totálny chaos. Uväznená v zlatej klietke, Deborah Rosenkrantz musí prehlásiť, ak teraz nezatiahnem záchrannú brzdu, tak už nikdy viac nebudem šťastná a slobodná. Ako sa pozerať dnes na tento príbeh, to nám porozpráva už o chvíľu na Festivale nádeje. Takže srdečne pozdravujeme z Dortmundu a vítame vás na Festivale nádeje. Skvelé, že ste sa pripojili a takisto srdečne vítajte aj vy tu v kostole. Skvelé, že ste tu. Dnes sa bavíme o tom, ako sa vlastne dá vysporiadať s tým, keď máme pocit, že niekam nepatríme. Pravdepodobne ste to už tiež niekedy zažili, že ste prišli do miestnosti s ľuďmi a zrazu ich rozhovory utichli. Okamžite si logicky pomyslíte, jasne, hovoria o mne. Niekedy je to naozaj tak, že máte ten pocit a viete aj o tom, ostatní rozprávajú o mne poza môj chrbát, klebetia o mne. Je to niečo, čo nás neuveriteľne zraňuje a stále viac nám uberá z kvality života. Ako sa dostať z takejto špirály von? Budeme sa o tom dnes rozprávať s Mihám Kim Rauchholz a Jasirom Erikom. Srdečne vítam oboch. A teším sa, že Deborah Rosenkrantz je dnes našim hosťom na Festivale nádeje. Bude hovoriť o tom, aké ťažké je pre človeka, keď o vás rozpráva zle nie len tak hocikto, ale práve najviac milovaná osoba. Volám sa Deborah Rosenkrantz, som spevačka a spisovateľka a veľmi intenzívne sa venujem ľuďom s poruchami príjmu potravy. Sama som dlhé roky tým trpela a takmer som na to zomrela. Dnes by som chcela ľuďom povedať, že je tu nádej. Potom, čo som bola 10 rokov na cestách s touto správou, si vzácna a hovorila do životov mnohých ľudí, som sa zamilovala. Tento vzťah začal celkom zázračne a veľmi skoro sme začali hovoriť o svadbe. Vkladala som tak veľa nádejí do tohto vzťahu, ale veľmi, veľmi rýchlo som bola emocionálne zranená. Obleč si niečo iné, nevyzeráš dobre, hanbím sa, keď som s tebou vonku. Moja bývalá priateľka bola oveľa krajšia ako ty. Deborah, ty si ozaj pribrala, o chvíľu budeš tučná. Pozerala si sa už niekedy do zrkadla? Musíme tu dať niečo preoperovať? To sú slová, ktoré bolia a to bolo len začiatok. Zaznelo tak veľa zraňujúcich viet. Začala som veriť tomu, že všetko, čo som za posledných 10 rokov urobila aj pre druhých ľudí, že to nemalo cenu. Že ja sama som bezcenná. Deje sa to tak pomaly, že si to človek ani sám nevšimne, kým naozaj neležíte na zemi a nie ste úplne zničení. V tomto vzťahu som prišla o všetko, čo ma v konečnom dôsledku definuje. Nie len o môj úsmev, ale aj o moju hudbu, mojich priateľov, moju rodinu. Od všetkých ma izoloval, aj od môjho producenta, môjho najlepšieho priateľa. Už mu tu už nič nebolo dosť, ani moja hudba sa mu už nepáčila, ale všimol si, že hudba mi chýba a tak navrhol, aby sme začali hudbu nahrávať v Amerike. A na jednom zo spiatočných letov z LA som mala otravu jedlom a celý let som zvracala. Bol to skutočne dlhý let. Môj priateľ sa nepohol ani o milimeter zo svojho miesta a niekoľkokrát som musela cez neho preliesť, aby som bežala na toaletu. Tam som sa zložila. A keď za mnou prišla letuška a priamo mi povedala, s akým mužom to vlastne ste. V tej chvíli mi to docvaklo. A keď sme potom pristali v Cürichu, nechal ma tam na letisku ležať na zemi so slovami, musím ísť domov, musím vybaviť ešte obchodné jednania. A tu som vedela, je koniec. Keď to tak počúvam, Deborah, tak si to len nerad predstavujem. Čo to môže pre človeka znamenať, zostať ležať na letisku ako odhodené odpadky?
A som ti veľmi vďačný, že dnes večer nám o tomto príbehu otvorene rozprávaš, že si taká úprimná. Už si vo svojom živote urobila a zažila neuveriteľne veľa. Si vášnivá hudobníčka. Dnes večer ešte budeme môcť počuť, aká radosť je pre teba hudba. Pomáhala si mladým ženám, ktoré majú problémy s poruchami príjmu potravy. A potom tam zrazu nezostalo nič. Kompletné odrezanie. Bola si ako taký vták v zlatej klietke, ktorý už viac nesmie lietať. Ako si vysvetľuješ, že si bola chytená do takejto pasce lásky? Dlho bola moja odpoveď. Nemám žiadnu odpoveď. A mnohí ľudia, ktorí sú alebo boli v narcistických vzťahoch, hovoria, ja to nedokážem vysvetliť. Myslela som si tiež, že som ostreľaná žena, že predsa viem, akú mám hodnotu. A potom prišiel tento moment, v ktorom som pochybovala o týchto hodnotách a tu som padla do pasce a viac som sa nemohla dostať von. Viem si predstaviť, nakoľko máš vo svojom okolí veľa priateľov, že sú medzi nimi aj ľudia, ktorí povedali, hej, Debora, dávaj pozor, čo sa tu robí. Prečo si na nich nereagovala a oveľa skôr to už neukončila? Veľmi rýchlo som sa od všetkých dištancovala, pretože mi tiež nahovoril, že tvoja rodina nie je dosť dobrá, tvoji priatelia nie sú dosť dobrí, oni nemôžu pochopiť, v akom svete smieš teraz ty so mnou byť. A bežala som s ním, nechala som sa viesť, nechala som sa zviesť nesprávnym smerom. Môj producent bol jediný, ktorý kričal nahlas a povedal mi, chcem ťa chrániť, chrániť, veriť, ver mi. A potom som s ním prerušila kontakt a to bola veľká chyba. Nejako som nechcela počuť pravdu a zároveň ma izoloval môj priateľ. Presne tá zlatá klietka. Tam som sedela a nesmela som nič robiť. Nesmela som viac rozprávať. Tiež mi často hovoril, nechcel by som, aby si hovorila, keď máme návštev, pretože aj tak nemáš čo vzrušujúce povedať. Buď ticho. Takže navonok sa ti darilo dobre. Materiálne si mala všetko, čo si chcela, ale vo vnútri si bola úplne prázdna. Keby si sa mala pozrieť späť, čo bolo v tom čase tým najväčším zranením, aké si zažila? To byť nedostatočnou. Z poruchu príjmu potravy som sa vyliečila po 7 rokoch. Myslela som si, že je to už za mnou. S touto správou som bola na cestách už 10 rokov a teraz som bola v bode na úplne inej úrovni. Vždy znovu som počúvala, nemáš čo vzrušujúce povedať. Debora, hanbím sa vstúpiť s tebou do miestnosti. Po mojich bývalých priateľkách sa vždy všetci otáčali na teba, ako si nikto nereaguje a pomaly sa stávaš pre mňa príliš tučnou. Aj to boli vety, ktoré padali na moju adresu. A potom ešte tvoje vystúpenia nie sú až také veľké, vieš, kvôli tým dvom, trom ľuďom, ktorí prídu. Nechaj to tak, nepotrebujú to. Takže už nič na mne nebolo dosť. Bol nejaký bod zlomu ešte pred tým kolapsom na letisku, kedy sa ti otvorili oči a pomyslel si si, nie som tu v tom zlom filme? Bolo veľa takých momentov. Veľa som plakala, takmer stále. Ku koncu to bola už iba pretvárka show. Neustále nás pozývali mnohokrát na červené koberce. To bolo jeho svet a show musí pokračovať. To fungovalo. Ale ako náhle som bola sama, cítila som, že už nežijem svoj život. To, čo ma naplňalo, bolo byť na cestách a šíriť nádej. A teraz som sedela sama vo svojej izbičke a bola som osamela. Bola som smutná. Už som naozaj nevedela, ako sa odtiaľ dostať, pretože sme už hovorili o svadbe, všetko plánovali a všetko prebiehalo dobre a pre okolie to vyzeralo byť v poriadku. Máš po svojom boku špičkového muža, tak pôsobil na ostatný. Nikto si nevšimol, čo sa medzi nami stalo. Boli to len také malé okamihy. Pre všetkých zvonku bol tým najštedrejším, najmilším, najšarmantnejším, najinteligentnejším mužom. A aj preto som nevedela, ako to mám vysvetliť. Tam som obviazla. V dôsledku toho, že si bola izolovaná od svojich dovterajších priateľov, nebol tu nikto, kto by ťa odtiaľ mohol dostať von. Potom došlo k tomu rozchodu za skutočne desivých okolností na letisku. Ako vyzerali tvoje dni potom? Pretože si bola odrazu odkázaná znovu úplne na seba. Dôvera v priateľov bola nalomená. Aký bol pre teba ten čas hneď po rozchode?
objavila sa táto veľká otázka. Kto si, keď už viac nemáš nič, čo ťa definuje? Pre mňa to bola skutočne moja radosť zo života, môj úsmev, tým som bola známa, moja hudba, moji priatelia, byť na turné. To všetko bolo preč, bolo mi to odňaté, respektíve som dovolila, aby som o to prišla. A teraz to všetko bolo zrazu preč. Celé dni som naozaj preplakala, týždne, mesiace. Ležala som doma na podlahe, nedokázala som sa fyzicky pohnúť. Už som nemohla vstať, bola som tiež zbabelá niekomu zavolať a povedať, mami, ocko, potrebujem pomoc, osloviť hocikoho. Hanbila som sa a upadla do hlbokej depresie, čomu by som nikdy neverila, pretože som si myslela, že nie som ten typ. Až do chvíle, keď som raz na diaľnici po pravej strane videla múr a pomyslela si, urob tomu všetkému koniec. Bolesť je jednoducho tak veľká. Už viac nevládzem. Najmä potom, čo iba 4 týždne neskôr zverejnil na Instagrame príspevok s ďalšou ženou a ona mala ten zasnubný prsteň po 4 týždňoch a vtedy som ho znenávidela. V živote som nepoznala nenávisť. Mala som myšlienky, ktoré som nepoznala, dusila som v sebe nadávky, chcela som, aby ho Boh zničil. Niečo také vo mne vyšlo na povrch, bola som tak zlomená. A nedokázala som to všetko pochopiť. A nevedela som, kam s bolesťou, pretože hanba bola väčšia ako táto možnosť. Ježišu, poď, teraz sa už držím iba teba. Myslela som si, že už predsa všetko viem. No ja som urobila tie nesprávne rozhodnutia. Áno, a potom tam človek stojí a vidí ten múr ako jediné východisko. Myšlienky, ktoré verím, každý z nás dokáže pochopiť, najmä na pozadí tvojho príbehu a toho, čím si si prešla. Čo skoro budeme hovoriť ďalej o tom, ako to s tebou pokračovalo. Ďakujem, že si tu a takisto za tvoju otvorenosť nám rozprávať tento príbeh. Veľká vďaka. Rada. Skutočnosť, že ľudia ubližujú druhým, nie je veru nič nové. Nie je to objav 21. storočia. Takéto príbehy nám rozpráva aj Biblia. S jedným z nich sa práve teraz zoznámime a potom nám Miham Kim Rauchholz dá pár impulzov, ako môžeme aj v takýchto situáciách čerpať stále novú nádej. Neuveríte, čo sa mi práve stalo. Sama som z toho úplne ohromená. Verím, že od dnešného dňa sa môj život zmení k lepšiemu. A to iba preto, lebo som stretla tohto Ježiša. Bolo to takto. Išla som dnes na poludne, ako každý deň v horúčave, k studni, aby som načerpala vodu. Viem, že je hlúpe robiť to tak počas najväčšej horúčavy. Je to príliš vyčerpávajúce. Ostatné ženy sa stretávajú vždy pri západe slnka a idú spoločne k studni. Niekedy som aj ja patrila k tejto ženskej skupine. Vždy to bolo veľmi pekné. Byť s nimi bolo pre mňa vždy dobré, ale už niekoľko rokov to tak nie je. Viete, v mojom živote nešlo všetko hladko. Mala som viacero mužov, ale z rozličných dôvodov nikdy nie na dlho. A teraz sa šíria klebety. No áno, to je v každom prípade dôvod, prečo chodím k studni radšej na poludne a sama. Dnes tam sedel jeden muž. Sprvu som šla trochu pomalšie, bolo to pre mňa nepríjemné, ale potom ma tento muž požiadal, aby som mu podala trochu vody. Bola som prekvapená, ale dala som sa mu napiť. Pustili sme sa do reči a zrazu sme sa už rozprávali o mojom mužovi. No áno, ešte nie sme manželia. Zaujímavé na tom bolo, že on to vedel. Spočiatku som sa bála, že ma bude súdiť, ale neurobil tak. Otvorene sme sa rozprávali o tom, že nemám taký dokonalý život. Ale namiesto toho, aby odo mňa odstúpil, prejavil mi súcit. Bolo to, ako by mi vložil svoje prsty do mojich rán, ale nebolelo to. Práve naopak. Bolo to uzdravujúce. Mala som pocit, ako by sa do mňa vlieval pokoj. Bola som dojatá, s akou ľahkosťou hovoril o mojom živote a o mne. Jednoducho tu nebolo žiadnej stopy po odsúdení. Prekypovala som vďačnosťou. Nikdy predtým som nestretla nikoho takého. A teraz si želám, aby každý spoznal tohto Ježiša a zažil to, čo som zažila ja. Aj vy. Pretože som si úplne istá, že Ježiš vás neodsúdi.
A bude to pre vás uzdravujúce, keď sa mu zveríte. V roku 1938 uprostred svetovej hospodárskej krízy začali vedci štúdiu, ktorá patrila celosvetovo k najdlhším štúdiám ohľadom vývoja dospelých. V tejto štúdii ide o otázku. Čo prispieva ku šťastnému a zdravému životu? Čo je rozhodujúce pre ľudí, aby žili šťastne a zostarli zdraví? Za týmto účelom sa vedci v ankete pýtali 268 študentov renomovanej Harvardskej univerzity, medzi inými aj budúceho prezidenta Johna F. Kennedyho, ktorý dosť predčasne zomrel. Dnes má táto štúdia viac ako 1300 účastníkov zo všetkých spoločenských vrstiev. Vedci sprevádzali týchto ľudí počas ich vzostupov a pádov, úspechov a neúspechov v ich profesiách a manželstvách a analyzovali ich. Výsledky tejto štúdie poskytli celkom prekvapujúce poznatky, ako pre vedcov, tak aj pre účastníkov. Viac než peniaze, sláva, sociálny status, vzdelanie, IQ a viac ako gény zohrávajú v živote človeka rozhodujúcu a hlavnú úlohu pre šťastný a zdravý život práve blízke vzťahy. Robert Weidinger, vedúci štúdie a profesor psychiatrie na Harvardskej zdravotníckej škole, hovorí, prekvapujúcim zistením je, že naše vzťahy a to, aký šťastní sme v našich vzťahoch, majú silný vplyv aj na naše zdravie. Ľudia, žijúci v dobrých vzťahoch, žili dlhšie a boli šťastnejší. A samotári zomierali často oveľa skôr. A tak prišiel k záveru, samota je smrteľná. Pri najmenšom tak, ako fajčenie alebo alkoholizmus. Inými slovami, kvalita vzťahov v našich životoch sa rovná samotnej kvalite nášho života. A samota, duševná zlomenosť, túžba po spoločenstve nie sú len vedľajším prítokom v našom živote, ale hlavným prúdom, v ktorom sa odohráva život. A na tomto pozadí by som chcela ešte raz objasniť biblický príbeh, ktorý sme práve počuli. Skutočnosť, že žena v príbehu prichádza k studni úplne sama v tej najväčšej horúčave dňa, a to tu nehovoríme o Norsku, ale o Izraeli, aby si načerpala vodu, nie je náhoda ani dôsledok zlého naplánovania. Nie v kultúre, v ktorej sa všetko deje v komunite, najmä pre ženy. Má to svoj dôvod, prečo si táto žena vyberá samotu. Počuli sme, čo hovorí o osamelosti veda, a tak žena prichádza k studni, aby načerpala vodu a stretla tu Ježiša, ktorý sedí na studni a odpočíva. Prekvapivo ženu osloví a dajú sa spolu do reči. Hovoria o viere, o vlastných náboženských tradíciách a ich významoch. Nie sú to len nepodstatné témy, ale občas takéto témy fungujú v určitej miere ako ochranný múr, ktorý sme si okolo seba vystavali, aby sme sa vyhli témam, ktoré nás naozaj bolia. A potom prichádza v príbehu bod, kedy Ježiš prerazí tento ochranný múr a položí prst na boliavé miesto a povedal jej, choď a zavolaj svojho muža a priveď ho sem. A žena mu hovorí, nemá muža. A Ježiš odpovedá, správne hovoríš, že nemáš muža, pretože si mala 5 mužov a ten, s ktorým si teraz, nie je tvoj muž. Povedala si pravdu. To, čo tu Ježiš robí, je, že vedome vstupuje do vzťahu s touto ženou, ktorej životná cesta je plná rozbitých vzťahov. Toto zasa vypoveda niečo o kvalite jej života. Osamelosť, ktorá sa stáva jasne hmatateľnou. Nielen v činnosti, kedy v tejto kultúre prichádza ku studni úplne sama, aby čerpala vodu, ale zároveň aj v tom, že mala 5 mužov a že 5 mužov stojí za nevydarenými vzťahmi v jej minulosti. A často sa to stáva. Tam, kde leží naša najväčšia túžba, je často aj naša najväčšia zraniteľnosť. A nezriedka sa táto túžba stáva aj závislosťou, ktorá sa môže pre náš život stať deštruktívnou. Ježiš naráža na túto túžbu a vstupuje do vzťahu s touto ženou proti všetkým očakávaniam a zvykom z jeho prostredia, ako to mimochodom on robí bežne, a prináša do tohto vzťahu kvalitu, ktorá je veľmi odlišná od toho, na čo bola doteraz zvyknutá. Inak by takto nereagovala. Taký druh vzťahu, po akom všetci túžime, ale tak často v tomto svete nenachádzame. Nikdy som nestretla malé dievčatko, ktoré by svoj sen o budúcnosti opísalo takto, a chcela by som mať 5 mužov a aby to so žiadnym z nich nevyšlo. Ale v skutočnosti všetky hovoria,
Chcem rytiera, ktorý príde v lesklom brnení na bielom koni a keď ma uvidí, bude ma poznať a milovať ma takú, aká som. Potom ale príde život a v ňom žiadni rytieri, ale ľudia, ktorí sú sami tak ťažko zranení, že ubližujú druhým ľuďom, využívajú ich a často aj zničia. A nech je to čokoľvek, čo aj táto žena v Ježišovi a jeho starostlivosti o ňu pri tej súdni pocítila a zažila, zmenilo ju to, zasiahlo a uspokojilo to hlbokú túžbu v nej, túžbu po naklonnosti, uznaní a láske. A teraz oplýva radosťou a nadšením z tohto je Mesiáša Ježiša, ktorý sa jej dáva poznať, čo tiež vypovedá niečo o samotnom Ježišovi. Keby som ja bola Mesiášom, najprv by som sa objavila na internete, v rádiu a televízii, ukázala by som niekoľko zázrakov a informovala o tom všetkých, oslovila by som dôležitých politikov sveta. Ja som Mesiáš, len aby bolo jasné. Ale pravý Mesiáš, Ježiš, sedí niekde pri studni v nejakom kute sveta a zhovára sa s touto pre svet bezvýznamnou ženou, ktorá je zlomená v mnohých oblastiach a ktorá vo svojom živote bojuje s osamelosťou. A práve jej sa Ježiš vedome zjavuje. Ona mu hovorí, viem, že príde Mesiáš. Nazývaj Kristus, pomazaný. A keď on príde, povie nám všetko. A Ježiš odpovedá, ja som to, ktorý s tebou hovorí. A pritom povyšuje túto ženu pri studni, ktorá bola ponižovaná od mnohých ľudí, zranená, využitá, vylúčená. Možno kvôli vlastným chybám, alebo aj kvôli chybám druhých, to nevieme. Ale čo vieme je, že stretnutie s Ježišom bude pre túto ženu v jej živote zlomovým bodom. Na mieste, kde vlastne vyjadruje vrchol jej osamelosti. Sama čerpa vodu zo studne uprostred poludňajšej horúčavy. A je to práve ten Ježiš Kristus, ku ktorému by som vás chcela dnes pozvať. Práve tam, kde je vaša osobná studňa, tam je to miesto, kde ťa Ježiš vedome hľadá a stretáva sa s tebou a dáva sa ti poznať. Rovnako ako vtedy žena pri studni, ktorej život sa tak nečakane zmenil vďaka stretnutiu s Ježišom, tak nech je to aj dnes vo vašom živote. Studňa ako obraz vrcholu osamelosti. Debora, viem si predstaviť, že ak počuješ tento príbeh so svojím vlastným príbehom na pozadí, pravdepodobne to v tebe veľmi rezonuje. Vieš úplne precítiť, aké to je byť taká osamelá, aké to bolo. Mala si dojem, ako aj u tej ženy, tu prichádza Ježiš a hovorí do tvojej situácie? Určite áno. Skutočne sa ma to naozaj veľmi dotklo. Vrchol osamelosti bol pre mňa nasledovný. Pokračovala to niekoľko mesiacov. Potom som šlala na juh Francúzska, pretože moji priatelia mi povedali, máme tam taký malý apartmán, štúdio, utiahni sa tam. Potrebovala som 3 pokusy, aby som vôbec vyrazila, pretože som nemala už viac. Keď som sa tam konečne dostala, znova som skolabovala a spočiatku som bola celé týždne len na tom byte, sotva som dokázala spať, bola som troska a Ježiš ma jednoducho chcel nájsť už oveľa skôr, ale svoju bolesť som si chcela ponechať ešte trochu dlhšie. Znie to šialene, ale nejako si zakladáme aj na seba ľutosti a tak som vykopala hlbokú dieru plnú Netflixu a kadečoho iného. Hlavne, aby ktokoľvek podporil moju bolesť. Nechcela som počuť pravdu, pretože som nejako vedela, že ma to môže oslobodiť. Viem, znie to úplne šialene, ale pre mňa bolo v tej chvíli oveľa ťažšie siahnuť po Biblii, ako ležeť ďalej v posteli a pozerať akékoľvek filmy. A Ježiš stále klopal a hovoril, máš pri sebe knihu so zamysleniami a ja na to áno, viem, možno neskôr. Ale v ten deň X som ju otvorila a už v nadpise stalo tučným písmom odpusť. A potom som ju znova zabuchla. A pomyslela som si, že na druhý deň to skúsim znova a určite tam bude napísané áno, ty si moje milované dieťa a všetko bude dobre. Ale aj na ďalší deň tam bolo napísané to isté. Odpusť. A tu som už vedela, že ak chcem byť uzdravená, musím niečo urobiť. Sadla som si v pyžame k stolu, uplakaná a povedala, Ježišu, táto modlitba vychádza z hlavy, nie zo srdca
ale viem, že je to to, čo odo mňa chceš a dávam ti to, čo mám práve teraz. A s dôverou to teraz vyjadrujem. Ježišu, ja odpúšťam jemu. Žiadni anjeli nezačali spievať ani nič podobné. Bol to však ten prvý krok. A na tretí deň tam bolo napísané, a teraz odpusť, OK, už sme si to raz nacvičili, a žehnaj. Ja, ktorá som chcela, aby bol zničený. A potom som pochopila, iba tak budem uzdravená. A keď som sa začala modliť a skutočne zo srdca hovoriť Ježiš, žehnam mu, odpúšťam mu, musela som to zopakovať znovu a znovu. A tu som pochopila, že nie on bol ten zlý človek, ale že zranení ľudia zraňujú. A pritom som poznala jeho príbeh. Nikdy nezažil lásku, ako ju mohol dávať ďalej. A potom som videla Ježiša na kríži a pomyslela si, wow, aj ty. Myslím tým, že najprv chodil so svojimi učeníkmi, zažili zázraky, všetci ho považovali za skvelého, ale kde boli jeho priatelia, keď ho bičovali? Ak by sa to stalo mne, potrebovala by som veľa hodín sedenia so psychologom a potom ho povesili na kríž a zažíval poriadnu bolesť, ako my ľudia, bol človekom a prebili mu ruky klincami. Teraz úprimne, v tom momente by som povedala, ja človek, nenávidím vás všetkých, nechajte ma na pokoji. Ale Ježiš hovorí, Oče, odpusť im, pretože nevedia, čo činia. A potom som si pomyslela, že ak sa chcem odtiaľto dostať, musím sa napojiť na toho, ktorý má v tejto chvíli moc odpustiť všetky zranenia. A volala som k Bohu, ako nikdy predtým v mojom živote a vedome povedala, chcem mu odpustiť, daj mi sílu, ktorú si mal. Daj mi tú lásku, ktorá pochádza len od teba, aby som sa stala slobodnou. A to sa stalo. Dnes môžem tomuto mužovi žehnať a želám mu, aby zažil to, čo som zažila ja. Neuveriteľná zmena, o ktorej hovoríš, ktorá nepochádza od teba, ale má niečo dočinenia s tým, ako Ježiš prehovára do života. Ako sme aj počuli v príbehu, jednoducho vstupuje na to miesto. Jasie, to je niečo, čo je fascinujúce na Ježišovi v biblických príbehoch. Dokáže akoby vycítiť, kde sú ľudia v núdzi. Čo by si povedal, odkiaľ to Ježiš vedel? A vie to ešte aj dnes? Ježiš Kristus nie je len nejaký hlavný guru alebo niekto, kto má vlastné nápady. On je Boh, ktorý ma stvoril. On pozná moje srdce. Poznal aj tvoje bolesti, Debora. Aj bolesti každého z nás. Všetko, čo Ježiš vykonal v Novej zmluve, vykonal z lásky. Z najhlbšej lásky. Pretože vidí našu situáciu. Prichádza tam a koná. To znamená, že naše bolesti mu nie sú ľahostajné. A ako si povedala Debora, mal tieto bolesti aj na kríži. A mimochodom, tieto ruky, ktoré ho priklincovali na kríž, on sám stvoril. A napriek tomu hovorí, Oče, odpustím. To je môj vzor. To mi dáva nádej nielen do každého dňa, ale pomáha mi byť aj lepším otcom, lepším človekom, keď sa jednoducho zameriam na ten jeho príbeh. A napriek tomu myhám, je to trochu zvláštne, keď si prečítaš príbeh o tom, ako zaobchádza s tou ženou. A teda Ježiš jej vraví, zavolaj svojho muža. Ona odpovie, nemám muža. Ježiš hovorí, áno, viem, mala si piatich mužov. To sa zdá byť trochu také necitlivé, nie? Teda neviem, či sa žena necíti trocha nepochopená, alebo že ju nebrá vážne. Ako ty vnímaš tento osek? Takže dve veci. Prvá je, že práve toto považujem za fascinujúce a na Ježišovi to milujem. Nie je to rozhovor o ničom bez hladu a skladu, ako keby ste povedali pacientovi s rakovinou, áno, niečo tam rastie, rastie to rýchlo a on to takto nerobí. Robí to veľmi vecným spôsobom.
prejde k veci a venuje sa jej. A zároveň je to aj druhý bod. Téma musela byť bolestivým bodom, keby aj dýchanie boli. 6 mužov a žiaden ťa nechce z akéhokoľvek dôvodu. V skutočnosti ti žiaden nechce navliesť slumný prsteň. Táto rána musí tak bolieť. A napriek tomu je táto žena aj po týchto vetách stále tam. A dokáže mať také veľké nadšenie z Ježiša. Jej reakcia jasne ukazuje, že to pre ňu nebolo zraňujúce, ale že práve pre túto opatrnosť so všetkou vecnosťou, ktorú Ježiš so svojím typickým spôsobom prikladá, pre tú ho jednoducho musíte milovať. Hovorí veci tak, ako sú, ale s takou láskou. Čokoľvek aj ona zažila v jeho očiach alebo v jeho hlase, muselo to byť niečo, čo vyvolalo túto jej reakciu. A preto si nemyslím, že je to necitlivé, ale že je to niečo, čo má v sebe naozaj meniacu silu. Je zrejme, že niečo v nej vzbudilo dôveru. Poďme sa trochu porozprávať o tom, ako to Ježiš robí dnes. Ako sa mu dnes darí vytvárať dôveru prostredníctvom stretnutia s ľuďmi a akú kvalitu to má potom pre náš život. Žena v tom príbehu to zažila a pocítila. Pri Ježišovi môžem byť bez strachu úprimná. Tie slova, ktoré jej povedal, oni skutočne otvorili dvere. Úplne na začiatku, ako som prišiel do Nemecka, bolo to pred mnohými rokmi, som raz sedel vo vlaku oproti jednej staršej dáme. Pozorovala ma a ja som nevedel, ako by som ju mal osloviť. Odvrátil som pohľad. Pár minút neskôr som sa na ňu pozrel, potom možno myslela na to isté, nevedela, ako ona má osloviť. Odvrátila pohľad. Pozrela na mňa, odvrátila pohľad. Po 20 minútach našla táto dáma odvahu, pozrela mi hlboko do očí a povedala: ale vy nie ste odtiaľ však. To však... Samozrejme, neopýtal som sa jej, ako na to prišla. Ale jedna vec ma veľmi potešila, totiž, že táto žena nielen o mne premyšľala, ale že svoje myšlienky aj vyjadrila a položila mi otázku. A potom sme sa začali rozprávať. Ten príbeh, ktorý sme dnes počuli, je trochu iný od tohoto môjho stretnutia vo vlaku. Tu stretol Ježiš Kristus nás, aj tú ženu. On sedí tam a čaká na ňu a on začal rozhovor a povedal: daj sa mi napiť. Hoci bol unavený, i keď bol sám, pretože jeho učeníci neboli s ním, on si našiel čas rozprávať sa s touto ženou. A v dôsledku toho sa jej život zmenil. Ak si ty dnes z nejakého dôvodu unavený, smieš prísť ku Ježišovi Kristovi. Ježiš to pochopí, pretože aj on bol vyčerpaný. V Jánovom evanjeliu čítame v 4. kapitole, že on oslovuje túto ženu. Povedal jej: daj sa mi napiť. Apeloval na niečo hlbšie v tejto žene. Tým jej povedal: nie si taká bezcenná, ako si myslíš. Ľudia ťa odpísali a si sama a osamela. Ale ty máš v sebe niečo, čo je stále veľmi cenné. Túto dôstojnosť človeka, našu dôstojnosť, moju dôstojnosť, mi môže dať jedine Ježiš Kristus. Nie tento svet, ani ľudia, ktorí nás definujú a tlačia nás každý deň stále viac nadol. Daj sa mi napiť. Táto žena má aj inú stránku. Namiesto toho, aby mu povedala: ďakujem, že si ma oslovil, začala budovať múr okolo seba. Pýta sa: prečo ty odo mňa niečo chceš? Nevieš, že ty si Žid a ja Samaritánka? A to je taká výzva, ktorá nás v spoločnosti rozdeľuje. Začneme sa navzájom rozdeľovať, chcela mu tým povedať, že tento rozhovor by sa nemal ani uskutočniť. Sú veci, ktoré nás rozdeľujú. Sú veci, čo nás nezbližujú. A to je presne to, čo som si myslel, keď som bol v Sudáne. Ja som nenávidel ľudí,
ktorí nepatrili do môjho klanu, ktorí nevyzerali ako ja, ktorí nerozprávali tak, ako my v našej rodine. Nenávidel som ich, vylučoval a bol som rasistický proti takýmto ľuďom. Rasizmus nie je len o farbe pleti, ale je to niečo, čo sa ukrýva hlboko v nás. Vtedy som staval múr medzi mnou a tými druhými. A len Ježiš Kristus dokáže zboriť tieto vystavané múry medzi nami. Dokáže nás zmieriť. A potom sa môžeme zmieriť aj s ľuďmi. Daj sa mi napiť. A potom Ježiš povedal, keby si len vedela, s kým hovoríš. Ona netušila, kto bol Ježiš Kristus. Takisto som ani ja netušil, kto bol Ježiš Kristus. Ale on vstúpil do môjho života a zmenil ho. Dal mi novú nádej, ktorá mohla prísť jedine skrze neho. Prvýkrát som sa naučil, čo znamená láska, zmierenie, odpustenie. A prvýkrát som mal v sebe ten pokoj v tom, čo sa so mnou stane, keď zomriem. Pretože Ježiš bol už v mojom živote. Keby si tak vedela. Na konci stretnutia žena povedala Ježišovi, ty si Mesiáš. A táto žena urobila niečo, čo bolo veľmi, veľmi zvláštne. Prišla, aby si načerpala vodu, pretože bola v núdzi. Keď stretla Ježiša Krista a on jej zmenil život, tak tam je napísané doslova, žena zanechala svoju nádobu a utekala do mesta. Ona zanechala niečo hodnotné, pretože stretla Ježiša. Možno aj ty dnes máš so sebou nejaký ten džbán z minulosti, hĺbšie zranenia, možno nenávisť. Možno si odpísal ľudí, možno si vo svojom živote ublížil mnohým ľuďom. A dnes môžeš zahodiť ten džbán a nasledovať Ježiša Krista. To som urobil, keď som jedného dňa povedal Ježišovi, Pane, príď do môjho života, som hriešný človek. Pomôž mi milovať ľudí. Pomôž mi ich znášať. Pomôž mi preklenúť ten múr. A tak zmenil Ježiš Kristus môj život. A preto môžem mať dnes nádej. A tento festival môžem sláviť v Ježišovi, ktorý sa so mnou stretol a chce sa stretnúť aj s tebou dnes. Ježiš vstúpil do života tejto ženy a buduje s ňou vzťah plný dôvery, aby mohla mať odvahu skutočne zahodiť žbán a nechať to staré za sebou. Ja si práve si naznačil, že to bol aj prípad v tvojom živote. Zanechal si za sebou to staré, nenávisť. Zažil si lásku. Si na ceste s Ježišom. Ale v tvojom živote je ešte obrovská rana. Tvoja rodina ťa odmietla. V tvojom živote je to ako obrovská rana. Ako si zažil uzdravenie v tejto oblasti? Áno, bolo to pre mňa veľmi ťažké. Moja rodina bola vlastne pre mňa všetkým a v mojej kultúre sa nedá žiť bez rodiny. Odrazu som musel opustiť svoj domov a jediná vec, ktorá mi pomohla v tých temných chvíľach, keď som bol úplne sám a veľmi hlboko, ako v súteréne, bol som aj vo väzení, po tom, čo som uveril, bol Ježiš Kristus, ku ktorému som hlasno volal. Mimochodom, robím to doteraz. Toto uzdravenie je proces. Nie je to niečo, čo sa udeje za noc. Vždy, keď myslím na svoju rodinu, veľmi mi chýba. Tieto zranenia sú stále so mnou. Ale Ježiš mi pomáha aj v týchto bolestiach. Pomáha mi kráčať s ním. Vtedy som definoval svoju rodinu, svojou kultúrou, svojim náboženstvom. Ale vďaka Ježišovi sa definujem skrze neho a mám svoju dôslednosť v ňom. A toto pomáha. To je to, čo radím každému, kto má problém s čímkoľvek.
mal by jednoducho skúsiť kráčať s Ježišom Kristom. A ako je to u teba, Debora, keď ide o otázky odpustenia? Nie je to tak, že všetko v tvojom živote je perfektné a všetko ide hladko, iba preto, že je táto epizóda ukončená? Je to pre teba niečo úplne jednoduché, kedy hovoríš jasne, dobre, všetko ide ľahúčko? Alebo je to pre teba ťažké? Nie je to pre mňa ľahké, nie. Ja som tiež len človek, ale už som zažila, čo odpustenie dokáže spôsobiť. Už som sa skoro nútila odpúšťať, ako som to robila aj vtedy. Vždy si vedome sadnem za stôl, pretože to je obraz, ktorý som mala vtedy. Potom tiež hovorím, Ježišu, v mojom srdci sa momentálne toho veľa nedieje a vlastne toho nechcem, ale viem, že ty to chceš, pretože ty sám si mne mnoho odpustil. Daj mi opäť silu odpustiť a ešte aj milovať, pretože tu nechcem ostať stáť na mieste. Kto neodpúšťa, ostáva zaseknutý na mieste a sťažuje si tak život. Preto sa snažím vždy hneď odpúšťať. Nemá jednoducho zmysel čakať a nechať čas plynúť, pretože náš život, každá sekunda je tak drahá. Chcem tieto sekundy naplniť láskou a nie nenávisťou ako vtedy, pretože ma to nikam nedostane. Milovať a odpúšťať, to áno. Miham, povedala by si, že táto sila odpúšťať a milovať ľudí, ktorí ti to sťažujú, je dôsledkom toho, čo Ježiš hovorí? Tento príbeh je prevažne o vode a o večnom živote. Je to dôsledok tejto živej vody, o ktorej Ježiš hovorí? Čo sa skrýva za tým pojmom živá voda? Myslím si, že existujú fyzické potreby ako smet a vtedy potrebujeme vodu. A rovnako si myslím, že všetci vieme, že v našom vnútri sú duchovné potreby. Tie nemajú veľa spoločného s fyzickými potrebami. Keď potom tieto duchovné potreby chceme uspokojiť fyzickými prostriedkami, tak to nefunguje. Pre mňa živá voda odzrkadľuje túto túžbu, ktorá je v každom z nás. Každej ľudskej bytosti, nezávisle od nášho vierovyznania, je hlboká túžba po odpustení, miery, uznaní, podpore. Je tu túžba smieť tým, kým skutočne sme, a napriek tomu byť stále milovaní. A to je pre mňa živá voda. Je to voda, ktorá uspokojuje túto túžbu. Svetské alebo telesné, materiálne uspokojenie také niečo nedokáže. Toto, a som o tom skutočne presvedčená, možno nájsť jedine v Ježišovi Kristovi, a práve to je tá živá voda, ktorá dokáže uspokojiť tie najhlbšie túžby, ktoré neuhasí nič iné. A toto môžeme nájsť len u Ježiša Krista. Ako upevňuješ túto dôveru? Je nejaký bod v živote Ježiša alebo miesto, na ktorom možno povedať, že on to nielen zaslúbil, ale aj skutočne dokázal, že takúto lásku on dáva? V Biblii je tento úžasný verš v liste Rímskym, že Boh preukázal svoju lásku k nám tým, že Ježiš Kristus zomrel za nás na kríži, a teraz to prichádza, keď sme boli ešte hriešnici. Keď sme boli nehodní lásky, úplne oddelení od Boha, prípada mi to tak dojemné, pretože si myslím, že len vtedy musíš niečo dokázať, keď máš pocit, že ti nikto neverí. A zdá sa, že Boh vníma túto našu vnútornú potrebu musieť niečo dokázať, chcieť niečo dokázať. Verím, že to jednoducho vyplýva z toho, že je to hlboko zakorenené v nás, že nemôžeme veriť, že sme hodní lásky a že ma niekto môže milovať, ak sa najprv ja neučiním milovanie hodnou. A Boh hovorí, dokazujem vám to tým, že som vám dal svoj život, keď si ešte nebol milovanie hodný, keď si bol v skutočnosti nepriateľom, keď si bol ešte hriešnikom. A to je ten dôkaz, na ktorý si sa pýtal. Nie sú to teraz len slova, ale cítim to takto. Podľa môjho názoru najväčšou silou kresťanskej viery je to, že ju možno zakúsiť, že mám Boha, ktorý nie je len so mnou, ale aj za mňa. Boh, ktorý je za mňa. Ja si teraz, keď niekto pozerá toto vysielanie a hovorí, človeče, ak je to naozaj tak, že Boh je za mňa,
A človek túži po takejto láske, po takomto prijatí, po takejto slobode. Jasir, čo by si odporučil niekomu, kto by toto chcel zažiť? Myslím, že je dôležité rozumieť, že táto láska, ktorú nám Boh k nám, nemá s nami nič spoločného. Žijeme v krajine, kde všetko závisí od výkonu. Musíš všetko dokázať, musíš si to zaslúžiť, musíš byť najlepší, aby ťa ostatní mohli pochváliť. S Ježišom Kristom je to úplne iné. On miluje mňa, miluje teba, bez ohľadu na to, kde sme. A tu súvisí s ním. A aby sme sa o tom presvedčili, postačí, keď s ním začneme rozhovor. Prichádzam k nemu a vyznávam, už viac nevládzem. Pomôž mi, potrebujem ťa. A verte mi, to je ten bod, kde začína Ježiš. To znamená, že keď ja som na konci, prichádza Ježiš a dostane ma odtiaľ. Keď som na konci, je tu nová šanca na úplne nový začiatok s Ježišom a to presne je to, čo vám chceme teraz ponúknuť. Je to jedna z možností, ako sa to môže stať pre vás konkrétnym. Ako to vyzerá, to vám vysvetlí Miham Kim Rauchholz. Chcem vás srdečne pozvať, aby ste šli po tejto ceste spolu so mnou a síce na to miesto, kde práve stojím pri kríži. Tu má modlitba svoje miesto. Tu máme priestor na to, aby sme odložili našu osamelosť a nenávisť, naše bolesti, všetko, čo nás ťaží i potešuje. Tu na kríži nám Ježiš svojou smrťou poskytol miesto na odpustenie, radosť, pokoj a spoločenstvo. Najprv by som vám chcela prečítať túto modlitbu a potom vás pozvať, aby ste sa túto modlitbu modlili spolu so mnou. Najprv to prečítam. Pane, môj Bože, ďakujem Ti, že ma miluješ. Pane Ježišu Kriste, ďakujem Ti, že si za mňa zomrel na kríži a niesol všetku moju vinu. Ďakujem, že si ma oslobodil od toho, čo ma zväzuje. Uznávam ťa ako pána môjho života. Od dnešného dňa ťa chcem nasledovať so všetkým, čím som a čo mám. Ďakujem, že si ma prijal a teraz úplne patrím tebe. V časnosti i večnosti. Amen. Táto modlitba by vám mala slúžiť ako pomoc. No niekedy je to tak, že tie slová sa ťažko vyslovujú. Tak sa modlite srdcom. A inokedy, ako som to zažila aj ja, je to len výkrik srdca. Ježišu, pomôž mi v tejto osamelosti a bolesti. Chcem vás pozvať, aby tí, ktorí chcete, ste sa modlili túto modlitbu so mnou v srdciach alebo aj nahlas. Tam, kde teraz ste, modlíme sa spoločne. Pane, môj Bože, ďakujem Ti, že ma miluješ. Pane Ježišu Kriste, ďakujem Ti, že si za mňa zomrel na kríži a niesol všetku moju vinu. Ďakujem, že si ma oslobodil od toho, čo ma zväzuje. Uznávam ťa ako pána môjho života. Od dnešného dňa ťa chcem nasledovať so všetkým, čím som a čo mám. Ďakujem, že si ma prijal a teraz úplne patrím tebe. V časnosti i večnosti. Amen. Tým, ktorí sa modlili túto modlitbu v srdci alebo aj nahlas, vám by som chcela zo srdca dať uistenie, že Boh vypočul túto modlitbu a že je s vami a za vás. Steh ich nun und weiß nicht und seh nicht mehr als Zweifel. Völlig am Boden, leb nicht wirklich, atme nur noch. Wozu noch weiter? Wer sagt mir, wo es lang geht? Doch dann kommst du geduldig, voller Gnade. Du siehst mich und nimmst mich an, so wie ich bin.
verdient. Doch in deinen Armen, da will ich gehen. Du schenkst mir Mut, den neuen Tag zu sehen. Ich lasse los, weil du hinter mir stehst. Jetzt bin ich frei, weiterzugehen, denn mein Herz versteht, was meine Augen sehen. Nimm alles von mir, nimm dieses Lied, die Zerbrochenheit, die so schwer auf mir liegt. Lassen mich sehen, dass du mich verstehst, hast es selbst erlebt, doch du nahmst es hin, yeah, yeah. Jetzt bin ich frei, weiterzugehen, denn mein Herz versteht, was meine Augen sehen. Ich hab sie nicht verdient, doch in deinen Armen, da will ich hin. Du schenkst mir Mut, den neuen Tag zu sehen. Ich lasse los, weil du hinter mir stehst. Ich bin frei. Was meine Augen sehen, nimm alles von mir, nimm dieses Lied, die Zerbrochenheit, die so schwer auf mir liegt. Ich bin Debora Rosenkrantz so svojou piesňou Voľná. A keď ste teraz vyslovili modlitbu, tak to bol prvý krok ku slobode. Prvý krok ku tomu, aby ste zanechali to staré a vydali sa do budúcnosti. A pre túto budúcnosť je mimoriadne dôležité, aby ste nekračali sami, ale aby ste hľadali spojencov, s ktorým môžete klásť otázky, s ktorými môžete hľadať odpovede a robiť konkrétne kroky podľa toho, čo potrebujete riešiť. Snáď si nájdete spoločenstvo, aby ste mohli viacej objavovať tohto Ježiša. Ak chcete zistiť, čo to znamená žiť s týmto Ježišom, nájdete si ľudí, ktorí kráčajú s Ježišom a dozviete sa viac o Ježišovi a viere. A keď hovoríte, človeče, som úplne sám, nemám o tom s kým hovoriť, potom nás neváhajte kontaktovať. Zriadili sme telefónne číslo, na ktorom nás môžete kontaktovať a položiť nám otázky. A takisto vás radi spojíme so spoločenstvami vo vašom okolí, aby ste nemuseli ostať sami. Na našej webovej stránke si nájdete ďalšie informácie a možnosti kontaktu. Na konci vysielania by som chcel ešte srdečne poďakovať našej skupine, trom ľuďom, tebe, drahá Debora, tebe Jasir a tebe Miham. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše impulzy.
za všetku vašu otvorenosť, za všetko, čo ste s nami dnes zdieľali. Ďakujeme, že ste nás navštívili a že ste tu s nami boli. Ďakujeme krásne za vaše publikum. Zostaňte plní nádeje a buďte požehnaní. Ahojte z Dortmundu.